Takže ahoj, a toto video bude prečo si to prstá. Budú bedvársky, a v ktorých som samozrejme nubák. To hneď môžem povedať. No, tak sme späť. A je to taká sprostá epic mapka. No, daj mi, no super. Ty debil, vieš koľko ty máš tých bronzov, čo si tu teraz nalezol? Ďakujem, debil. No, ďakujem. Ja ich chcem mať aspoň do 30, ne? Poď do ryti. No. Dobre. Tak. OK, kúpila som si vybavenie. Ideme na to s palicou. Ty vole. Ja sa na toto nemôžem dívať. Ja sa na to nemôžem dívať. 1000-krát tak lepšie. Ešte by som mala druhé želézo. Ty, super, mám 2 želézo. Sami stývaci tu sú, čo ja vôbec nemusím stývaku. A ja som bola stývaka. Teraz neurážam stývakov, ale tak sami stývaci. Skoro žiadny normálny skin tu není. Koľko nás je? Je nás 4. Super. Sme teda parta, ty vole, to zachránime, tie bedvársky, my ustrážime. Ty vole, no vidíme, že to dobre strážime, tak som sa asi mýlila. Gold, iba pre mňa? Ďakujem. Takže Rosling sa rozhodol utiecť. Tady si Rosling bež, to nevieš pridať. Ty si fakt jako pomelo, či jako ty si fakt, no nič. Si zobrať nejaký krom. Doriť. To fakt. No, on má luk. Ja skúsim láky, ale... Skúsim láky. Ty debil, to je cigán, je tu cigán. Kde som? Kaču vás by Rosling? Fakt, ja som zabijak, som ho mal zabiť, keď som Ale dobre, som rada, že som niekoho skilla. Okáč. Kde nejaké láky tu je? Luky 5 ironov sme v ryti. Uhni ti debil sprostý. Fakt. No ešte 5 alebo 6, ty vole, neviem. Ja chcem 5 ironíkov. To chcem veľa. Ešte 2. Tak čakajte, kým dostaneme 5. Jop, mám 5. Teraz si ideme Lucky. Fakt. Elixíry rýchlosti? To by sa mi hodilo. Ale ja som chcela lúk. Môj kamoš. Idem si kúpiť brnenie a hneď tam dolezem. Brnko. Jaj.
ideme. Jaj, pre mňa. Díky pro mňa. Tak. Aj, nechcú ja. Nechaj si. Zase. Si tak dobrý. A 2. Skúsim si počkať na ďalší laky. OK, takže mám 5. Idem si kúpiť ďalšie laky. Fakt? No jo, dobré. Ale tak ty vole. Ale tak čo, keď sa mi to bude hodiť? Radšej si nechám tady z rýchlosti takové. Ja tam vidím niekoho. Už tam idú, super. Moji kamoši už tam idú. Tak, teda no kamoš, ktorý mi žere goldy. Ja chcem 4 goldy. Ja chcú 4 goldy, prosím. Ja chcú 4, ne, tak teda ja chcú, áno, ja chcú 4 goldy. Ja chcú 4 goldy, prosím. Teda, my sme nejak super, fakt, jeden gól, Áno, dobre, 3 a ešte jeden, kamoši. To si robíš. Ale, jak to... Dobre. Tak teraz ten elixir rýchlosti by sa hodil. Utekaj, Rossi, utekaj. Musíme vyhrať, aj keď Red Bull. No, to je ten problém, že my sme sa tam nasáčkovali celý a už to šlo s nami dole. Keby mi ešte niekto dá proste, že gól, lebo už sa nazber nejaké laky, ale ide sem cíka, no poď sem na mňa, poď, ty debil prostý, degešovský, ty prostý, no choď. Ja